Kurs zázrakov, lekcia 196. Môžem ukrižovať len seba. Každý útok na druhého človeka je v skutočnosti útokom na seba samého. To nie iní sú zdrojom nášho utrpenia. Utrpenie sa rodí z našich vlastných myšlienok, súdov, strachu a potreby obrany. Ego nás presvieča, že útočiac alebo odmietajúc iných, chránime seba. V skutočnosti však to my nesieme ťarchu týchto myšlienok. Život v obviňovaní, hneve či neustálej obrane nás uzatvára pred láskou a pokojom a predovšetkým zaťažuje nás samých. Keď pochopíme, že len naše myšlienky nás môžu zraniť, prestávame veriť, že hrozba pochádza zvonka. Spolu s tým zmizne strach a jeho miesto zaujme vnútorný pokoj a otvorenosť voči Bohu a láske. Neznamená to skončenie so starostlivosťou o seba či stanovovanie hraníc. Môžeme odísť z ťažkej situácie, vyjadriť svoje potreby a chrániť seba, ale bez uzatvárania srdca, urážania sa, súdenia či pomsty. Práve tieto reakcie nás ukrižujú, pretože nás udržujú v strachu a utrpení. Prax tejto lekcie spočíva v pozorovaní každodenných situácií, v ktorých sa objaví túžba zaútočiť alebo sa brániť. Vtedy je dobré sa spýtať, kto skutočne trpí, keď si pestujem hnev alebo súdim druhú osobu. Odpoveď vedie k objaveniu, že to my sami nesieme ťarchu týchto myšlienok. Zmena spôsobu pozerania je zázrakom a začiatkom nášho vnútorného vzkriesenia. Nemôžem ublížiť druhému bez toho, aby som zároveň neublížil sebe. Moje oslobodenie začína zmenou vlastných myšlienok a voľbou lásky namiesto strachu.